Vítajte v obci Veľké Vozokany, kde mám pre vás pripravený tento stavebný pozemok. Nech sa páči, poďte na jeho obliadku. Ak vás moja ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať a rád vás privítam osobne. Majte sa pekne. Ďakujem, že ste si moje video pozreli do konca. Takto pracujem ja a verím, že využijete naše služby aj práve vy. Ak predávate nehnuteľnosť alebo ju prenajímate, neváhajte ma kontaktovať a môžeme sa spoločne stretnúť. Nájdete ma aj na Instagrame, na Facebooku, samozrejme na TikToku a na všetkých sociálnych sieťach. Nezabúdajte aj odoberať náš YouTube kanál. Majte sa pekne a ďakujem.